To bolo jasne zaťaté do dreva, pretože ideme sa rozprávať o vážnej veci Farma 14. No a my sme veľmi radi, že tu dnes môžeme semifinalistov a finalistku. No, tak ale je to úplne v poriadku, sme ale radi, že si tu. Dobre, poďme, kto tu ale ešte samozrejme medzi nami je. Nebude to úplne podľa poradia, ale pôjdem. Tamáš, vítaj medzi nami. Filip je tu medzi nami. Ahoj. Už má iné vlasy zase, dobre? Áno. Však modrý som. Áno, áno. A už si povedal, že sa na to veľmi, veľmi teším. Tešíš? Poďme ale na vás, ako sa vy tešíte, čo? Dnes je to semifinále. Tak sa tešia, že si to. To je taký malý pionierský tábor, čiže a musíme toto... A presne tak toto tam vyzeralo, pardon. Poďme trošku tak bilancovať, hej? Váš najzážitok z farmy. Fifoj, chod. Najlepší zážitok bol dojenie kozy. Maratický. Vymyslel som taký nový spôsob. Martin to nazval, že orálne dojenie. A bol to také pre mňa zážitok celkom. Ako sa dojí koza ústami? Príjemne? Či je to dobré, podľa mňa je to tak, ako by sa to malo dojiť. Lebo však malé kozy tiež tak vlastne cicajú to mlieko. Tak som si od nich bral príklad. Tak akože, jak to príroda vymyslela, tak som išiel aj ja do toho. Pre mňa bude tiež rozhodne pamätný náš spoločný halloweenský večierok. Už iba to, že som tam prišiel na koni. Fifo pred ním asi 3 cm pred jeho očami a hlavou mával sekerou a ten kon absolútne ustal. V prvom rade som bol rád, že som ten večer prežil. Keď bola zase nejaká farma taká, ak bola tužný sedmička, že bývali farmári, tak by som išiel. Mm-hmm. Ale máme tu jednu vec, ktorú by sme chceli s vami ešte absolvovať. Dobre? Po verbou, ako ste rozprávali. To je to, čo si spomínal, delenie žltka od bielka. V tomto prípade treba vyšľahať sneh, je to jasné, už ste to robili. Nad hlavu. A zase nad hlavu, presne tak. Takže nech sa páči. Tak to si už hýral raz. Dobre, tak poďme na to. Ale teraz neviem, že kedy to stopneme toto, keď už aspoň niekto bude mať. No, okej, okej. Zase sa to zopakovalo. Vidíte? Dobre, tak to bolo opäť tesné a opäť no, dynamické. Keď poďte sa premiestniť do kuchyne, pretože tá vás bude čakať odmena. Želal by som si, aby Michal Moždán vydal. To je druhá vec. Ďakujeme, Dano. Veľké finále Farmy je za nami. 14. pokračovanie obľúbenej show vyhral Filip. To je radosť. No a teraz si poďme presne ináč, že mám pocit, že uvádzam nejaké rozprávkové postavičky. Mafii, Fifo. Veril si od začiatku, že sa to podarí? Farmu ja som vôbec. Tam kvôli Sande išiel. A zrazu som finalista, čo ja viem. No aké to bolo, prosím ťa, keď sa toto udialo? To, čo sme videli. No, ja neviem, lebo akože tie 5 dní to bola taká random odpoveď u mňa. Ja som si hovoril, že, no, že poznám nejaký, že slovenský rajtušime, a že to asi nebude ono. Mm-hmm. A potom, že 5 dní to mi dačo hovorí, skúsim a bam. A vyhral si to. No. Čo teraz to vyhral, prosím ťa? Žulke peste odlúžim. Ale človeče, však si vyhral koľko peňazí. Však na to som sa pýtala, že či to nebude náhodou viac. No dobre, však to už si vybavte. Farma už je minulosťou. Nastala tá realita. Aké sú tvoje plány? No sú jedni plány, o ktorých ešte nebudem hovoriť, ale kľudne sledujte a zistíte. Výborné. A teraz poďme spomínať na tie príjemné veci. Tie nepríjemné nechajme už tak. Ja ti veru nevydám, najskôr ti zľavu dám. Ja viem, že to bolo celé také, že nové, čo sa týka zvieratok a starostlivosť o zvieratá, aj to dojenie kravy a takéto. Sice málo som dojil, hej, priznávam sa, ale... To, čo ukazovali posledný týždeň, že prvýkrát som dojil, tak to nebol. Prvýkrát to som možno až piatýkrát bol. Niekom do telky. Čo tvoje Vianoce? Teraz budú také bohatšie. To je tvoje Vianoce? No. A nerozmýšľali ste, že by ste spolu trávili Vianoce, sviatky? Či... To bol for, samozrejme. A mohla by som pozdraviť moju svokričku a poďakovať sa jej. A tu sa ide niekto líškať. Yeah. Vy, ktorí ste sa zapojili do súťaže Vstávaj a vyhraj, tak buďte pripravení, pretože ideme telefonovať. No, ty si hovorila, že ako áno, zdravie je najdôležitejšie, ale ako poteší, pokiaľ ti cingne na účet napríklad 22 000 eur. Ideme telefonovať. Dobre. Dobrý deň, pri telefóne inžinier Albert Kotúha z investigatívneho oddelenia Slovenskej polície.